Pred časom mi dali v škole učiť technickú výchovu. Podľa osnov som mala deti učiť o zdravom stravovaní. To sa mi však nezdalo. Mali sme v triede niekoľko detí alergických na potraviny, niekoľko celiatikov a podobne. Nuž som sa rozhodla, že sa budeme učiť o stravovaní našich predkov. Doniesla som do školy niekoľko kuchárskych kníh po prastarej mame zo začiatku 20. storočia. Žiaci v knižkách listovali. Chceli sme navariť niečo jednoduché, čo stihneme urobiť do hodiny. Vybrali sme demikát. Nastala starosť, kde kúpime pravú ovčiu brinzu z nepasterizovaného mlieka. Pomohol strýčko Google. Zemiaky, cibuľu a prípadne pár strúčikov cesnaku zalejeme vodou a necháme variť asi pol hodiny, aby sa všetko rozvarilo. Odstavíme. Ešte horúce všetko rozmixujeme spolu s brinzou. I hneď podávame posypané husto pažítkou, petržlenovou vňaťou alebo na drobno posekanou vňaťou z jarnej cibuľky. Ďalšie, už moderne upravené demikáty nájdete na www.dobrenapady.sk, ak si do vyhľadávača napíšete slovo demikát.